Chceli by sme vám prezentovať stanovisko k dôležitým otázkam, ktoré určia tvár mestskej politiky v Žiline v najbližšom období. Predstavujeme vám koalíciu dvoch poslaneckých klubov Za naše mesto a klubu Za spolu s nezaradenými poslancami, ktorá má aktuálne 16 členov. A v tomto bloku je rozhodnutá pracovať nastávajúce volebné obdobie. Táto zostava poslancov má úprimný záujem na zodpovednom a transparentnom spravovaní mesta Žilina. Členmi našej koalície sú aktívni ľudia, ktorí dlhodobo pracujú pre Žilinu v rôznych oblastiach a chcú, aby naše mesto prosperovalo. Zároveň jasne stojíme na strane univerzálnych hodnôt, na strane čestnosti, spravodlivosti a očisty verejného života od záujmových skupín, ktoré Žilinu roky využívali vo svoj prospech. Nenecháme sa nikým zastrašovať a budeme jasne presadzovať riešenia v prospech Žilinčanov, nie v prospech ľudí, ktorí v minulosti naše mesto využili pre svoje obohatenie. Aby poslanecký zbor spolu s vedením mesta mohol dobre kooperovať a správnym smerom nasadil energiu v službe obyvateľom Žiliny, myslíme si, že je dôležité sformulovať programové vyhlásenie mestského zastupiteľstva a primátora mesta, kde budú občanom verejne stanovené programové priority. Zároveň musí byť zabezpečené ich krytie v rozpočte mesta. V našom koaličnom bloku už na takomto návrhu pracujeme a sme rozhodnutí pozvať všetkých kolegov do spolupráce. V politických otázkach budeme rešpektovať rozdelenie kompetencií primátora a mestského zastupiteľstva. Kompetencie poslancov mesta budeme využívať v plnej miere. Menovanie viceprimátorov je vyhradená právomoc primátora mesta, ktorú rešpektujeme. Pre nás je dôležité, aby viceprimátor bol kompetentný a dôveryhodný človek, ktorý nie je spájaný so žiadnou záujmovou skupinou. Avizovaná voľba poslanca Jána Ničíka zo strany pána primátora ako prvého viceprimátora tieto kritériá spĺňa. V otázke druhého viceprimátora Peter Fiabane avizoval, že vzíde zo strany zástupcov najsilnejšieho zoskupenia. Z našej strany, ako najsilnejšieho bloku, sme preto pánovi primátorovi navrhli na túto pozíciu človeka, ktorý je takisto nezávislý od lobistických skupín a spĺňa podmienku odbornosti. Konečné rozhodnutie je samozrejme na primátorovi a budeme ho rešpektovať. Rovnako príjmeme i možnosť, ak sa pán primátor rozhodne menovať len jedného svojho zástupcu. Už v najbližších dňoch vyvoláme rokovanie o prioritách mesta na najbližšie 4 roky, ktoré musia byť, ak ich naozaj myslíme vážne, zahrnuté už v rozpočte mesta Žilina pre rok 2023. O ďalšom postupe vás budeme samozrejme informovať.